naša slovná hračka z bodu A do bodu B, z A do B, takže za dobe. A to bude aj práve takým motom aj dnešnej témy, že nám dnešný host povie jeho príbeh vlastne z bodu A do bodu B. A takže za dobe, veľmi krátko, ešte taká malá reklama, lajknite si nás na Facebooku za dobe alebo www.zadobe.sk. A budete tým pádom aj informovaní včas o všetkých tých pripravovaných akciách. Takisto si na tej stránke môžete pozrieť videá, ktoré tam boli. Ja som ináč veľmi rád, lebo práve dnešné stretnutie vyzerá byť to rekordné, takže naozaj význam to má. Je to vďaka hosťovi aj vďaka celému tomu prípravnému tímu, ja som veľmi rád. A druhú vec, ktorú musím teraz povedať, je to tak práve krkolomná záležitosť, to je, že toto podujatie je organizované v rámci projektu Uvedomelá mládež, ktorý podporil norský finančný mechanizmus spravovaný nadáciou Ecopolis, takisto nadáciou pre deti Slovenska, nadáciou Socia. Taktiež ďakujeme fakulte UMB za tieto poskytnuté priestory. Ja bez nejakých dlhých zdržovaní by som už rád aj odovzdal slovo, ale ešte chcem povedať k tým prezenčkám, ktoré teraz kolujú. Prosím, čitateľne napíšte ten mailík, lebo vlastne my vás budeme potom aj informovať o ďalších pripravovaných akciách, ak samozrejme máte záujem. A ďalšia vec ešte dôležitá je, že veľmi v krátkosti program bude nasledovný, že náš host bude mať nejakých 30 minút, nejakých 40 minút nám povie sám nejaké tie informácie s tým, že potom bude priestor na otázky. Ale počas celej tej prednášky my necháme kolovať krabičku s papierikmi, aj s perom a vy napíšte akékoľvek otázočky, my potom zozbierame a vlastne dáme meri, tak sa nejak nepozerá. Zabudol som niečo? Všetko OK. Takže vlastne môžete napísať otázočky, ja ich potom budem klásť nášmu hosťovi. V tomto prípade samozrejme tu aj plagát, ale aj poviem, vo svojich 43 rokoch stojí na čele spoločnosti, ktoré dosiahli v roku 2006 obrat 1 miliardu slovenských korún. Založil najväčšiu slovenskú poradenskú spoločnosť, ktorá expandovala na Ukrajinu, do Čiech, Rumunska a Ruska a má bohaté skúsenosti z medzinárodného podnikania, z korporátneho sveta a tu sme práve pri bode A a začína popri štúdiu v Bratislave. Ja by som veľmi rád privítal nášho hostia dnešného, Petra Krištofoviča. Myslím, že to bolo 5 rokov dozadu, keď som tu bol naposledy v rámci inej akcie vašej univerzity a som vám vďačný, že mám možnosť tu byť znovu. Je veľmi sympatické, keď vidíte mladých ľudí, ktorí prídu v čase, kedy iní mladí ľudia už majú svoj voľný program a vy prídete dobrovoľne, teda dúfam, že ste tu dobrovoľne, si vypočuť skúsenosti človeka, ktorý 20 rokov, viac ako 20 rokov podniká. Keď som si pripravoval dnešnú prezentáciu a ten obsah, rozmýšľal som, čím vám môžem byť najviac nápomocný, pretože vy máte rôzne východzie pozície, každý z vás je v úplne inej situácii, máte úplne iné danosti, vychádzate z úplne iných pomerov, ste v regióne, ktorý je jeden z najhorších z pohľadu nezamestnanosti. Bijete sa, nemyslím vy osobne, ale celý región s Prešovom v miere nezamestnanosti na Slovensku. Nie je jednoduché sa zamestnať v tejto oblasti. Ďalej, neviem, ktorý z vás by ste chceli podnikať. Neviem, ktorý z vás by ste radšej chceli byť výborným zamestnancom v nejakej firme. Neviem jednoducho, aké sú vaše ciele, plány, sny. Ale to, čo vás spája a prepája spolu so mnou, je to, čo je nad tým. A nad tým všetkým, čo vlastne v živote budeme robiť, je v prvom rade to, ako rozmýšľame, aký je náš postoj k životu, k veciam, ktoré sú pred nami. A preto sa budem snažiť vyťahnuť určitú esenciu za tých 20 rokov, ktorá sa môže dotknúť každého z vás a môžete ju okamžite použiť. V princípe od zajtra použiť. Keď vznikala vaša univerzita v roku 1992, tak ja som mal vtedy 20 rokov. A vo veku 20 rokov ešte asi človek nevie úplne presne uchopiť, kým by chcel byť. A vás odhadujem, že plus minus ste niekde tam vekovo. Niekto vyzerá mladšie, niekto staršie, nechcem nikomu ublížiť, tak tam niekde sa hýbeme. Hej?
Môžeme sa dohodnúť pre komunikáciu, komu sa chce byť viac interaktívny, privítam to. Kto chce byť viac v pohode, kľudne si to odsedte, nebudem veľmi vyrušovať. A dohodnime sa na komunikácii, tak to bude áno, tak to bude nie. Podľa toho, keď ja dám nejakú otázku, na ktorú budem potrebovať odpoveď. Poprosím vás si to vyskúšať. Áno. Dobre, viem, ktorí budú súčinní. Nie. Aha, dobre, ďakujem pekne. Na prvom slajde je veľmi dôležitý citát, ktorý možno niektorí z vás poznáte. Povedal ho vraj Mark Twain, lebo tak je to s citátmi, nikto nikdy naozaj nevie, čo tí mŕtvi pred nami naozaj povedali, ale toto sa pripisuje Markovi Twainovi, ktorý vraj povedal, kto nevie, kam ide, sa nemôže čudovať, že príde niekde úplne inde. Mark Twain. Z mojej skúsenosti za 20 rokov, čo pracujem s ľuďmi, väčšina ľudí nevie, kam chce ísť. Ak sa opýtate priemerného Slováka, aký je tvoj sen, aký je tvoj cieľ, čo by si chcel v živote robiť, väčšina ľudí odpovedá, nechcel by som byť chorý, nechcel by som, aby sa mi udialo toto alebo tamto. Podnikanie a práca s ľuďmi ma donútili študovať psychológiu, donútili ma viac sa naučiť rozumieť sám sebe a rozumieť druhým ľuďom. Ako šéf, alebo opýtam sa vás, kto z vás už dnes vie, že by v budúcnosti chcel byť radšej šéf ako podriadený? Poprosím ruku hore. Aha, asi tretina. Good luck. Držím vám palce. Áno, na prvý pohľad to vyzerá naozaj lepšie byť ten, ktorý vedie druhých ľudí, ale musíte si uvedomiť, že ak chcete viesť druhých ľudí, máte oveľa väčšiu zodpovednosť, oveľa väčší stres, oveľa väčšie nervy. A teraz druhá otázka, kto z vás už dnes vie, že by chcel podnikať v budúcnosti? Ďakujem pekne, asi tretina. Držím vám palce. 80% z vás neúspeje. A dobrá správa je, že nikto z nás nevie, ktorý z vás to je. Také sú štatistiky. 80% novozaložených firiem skrachuje, neprežije, zmení sa. Tí ľudia začnú niečo iné, alebo už nezačnú potom nikdy nič. A asi teda vás zaujímajú tie začiatky, ako bolo povedané, že ten bod A. Pre mňa ešte bod B nenastal, pretože sa stále cítim mladý na to, aby som pokračoval. K tomu sa dostaneme neskôr. Ale ten začiatok bol paradoxne v 15 rokoch. Pretože v 15 rokoch sa stala udalosť, ktorá ovplyvnila môj život navždy. Bol taký novembrový sichravý deň, ja si to pamätám na celý život v roku 1987, keď som prišiel domov. A predstavte si tú situáciu. Práve predtým vám žena vášho života povie, že odteraz budete musieť chodiť sám. Za mojich čas si sa pýtal partnerky, môžeme spolu chodiť? No a v daný deň mi ona povedala, že odteraz už teda budeš chodiť sám. Ja neviem, ako to je dnes medzi mladými ľuďmi, ale my sme používali takéto triky. A v daný deň, bolo to v bratislavskej Petržalke, som dostal kopačky, ako sa ľudovo povie. Hovorím si, to je dnes deň, sedím v autobuse zničený. A to som nevedel, že ma čaká ešte horšia udalosť v daný deň. Keď sa darí, tak sa darí. Prídem domov, bývali sme v klasickom panelákovom byte v bratislavskej Dubravke. A ako som otvoril dvere, všade bola tma, čo bolo úplne nezvyklé, pretože som vedel, že majú byť všetci doma. No a v daný večer som sa dozvedel, že po krátkom priebehu zomrel môj otec na leukémiu. Mal 43 rokov. A ten deň mi zmenil celý ďalší život. A hovorím to kvôli tomu v svojich prezentáciách, aby som hneď na začiatku priblížil tú platformu, tú východziu pozíciu, z ktorej som začínal ako podnikateľ, ako mladý človek. Mnohí z vás máte svoje veci, ktoré si riešite v rodine a možno si hovoríte, ja mám takú smolu a teraz už navždy sa to so mnou bude ťahať, alebo v budúcnosti zažijete niečo, čo vás krátkodobo bude veľmi bolieť. Ale my ako ľudské bytosti máme obrovskú schopnosť seba regenerácie, seba obnovy, seba reštartu
ak máme správny postoj. Takže opäť sa dostávam k tomu slovu, ktoré bude zaznievať dnes večer asi veľakrát, že podstatný v živote je postoj. Podstatné v živote to, ako zareaguješ na to, čo sa ti stalo, nie je tá samotná udalosť, ktorá sa ti stala. A teda v danom čase, od 15 rokov som si začal zarábať sám. Písal sa rok 1987, takže ešte bol socializmus a podnikať sa nedalo. Začal som pracovať na stavbe ako pomocný robotník, popri tom, ako som chodil na strednú školu, a zarábal som 25 slovenských korún na hodinu. Čo na danú dobu boli slušné peniaze za 10 rokov betonovania. Na stavbe rodinného domu som mal 250 korún a 250 korún v roku 1988 bolo 250 korún v roku 1988. To nebolo ako teraz, že 3 eurí a nič nekúpiš, alebo 7 euro. To boli fakt veľké peniaze. A my sme si to patrične užívali. S mojim najlepším kamarátom sme chodievali po baroch ako 15-roční a zisťovali sme, ako chutí biele víno, červené víno s kolou alebo s minerálkou, aby sme to zapajchlovali. A užívali sme si život. Nedá sa povedať o žiadnom podnikaní, ale o čom sa už vtedy dalo hovoriť? O nasadení. Myslím si, že väčšina ľudí si ani nevie predstaviť, čo vyžaduje naozaj podnikanie, ak vy ste ten, ktorý za všetko zodpovedá, koľko času, energie musíte dať do toho, aby ste sa dokázali presadiť. A či budete v budúcnosti najlepší zamestnanec firmy, v ktorej budete robiť, alebo budete jeden z najlepších podnikateľov vo vašom okolí alebo v rodine, všetko bude o vašom rozhodnutí. Áno, bude to vaše rozhodnutie. Keď stretnete zlého čašníka v reštaurácii, je to jeho rozhodnutie. Nikto druhý na to nemá vplyv. On zodpovedá sám za seba, akurát, že má snahu obviňovať ľudí okolo seba, pretože je to jednoduchšie. Zodpovednosť je to najsilnejšie slovo v kombinácii s postojom. Aby som to urýchlil, tie začiatky teda boli tvrdá práca, zarobiť si nejaké koruny, vylepšiť si život, lebo mama bola vdova, odmietala mi logicky financovať moje vízie, sny a ciele. A takto pokračovalo až do revolúcie, kedy v roku 1989 som sa narodil druhýkrát. Mali sme obrovskú výhodu oproti vám. Tá sa s vysokou pravdepodobnosťou nezopakuje. Slováci sa dnes už majú lepšie a asi ťažko pôjdu za niečo bojovať zajtra do ulic. A taká, dobre, to niekedy inokedy poďme zorganizovať revolúciu. Teraz sa vrátim do 89. roku, kedy sa všetko zmenilo. A od 89. roku tých ďalších 15 rokov vytvorilo na trhu príležitosti, ktoré boli jedinečné. A preto aj ja vám musím otvorene povedať, že nie som až tak šikovný vzhľadom na to, kam sa mi podarilo sa dostať, pretože mi pomohli okolnosti. Pomohol mi politický a ekonomický zlom, ktorý nastal v tejto krajine, ktorý vytvoril príležitosti, ktoré niektorí ľudia využili a niektorí nie. Kľúčové v tomto bola kombinácia vecí, kontakty. Niektorí ľudia využili situáciu vďaka kontaktom, ďalší využili situáciu, pretože boli starší. Paradoxne v úspechu hraje rolu dvoj-trojročný rozdiel. Generácia môjho brata, ktorý je o 3 roky starší, a ešte o plus 2-3 roky starší ľudia sú tí, ktorí zarobili najviac a využili situáciu najlepšie, pretože už ich hlava, už ich životné skúsenosti, stále ešte tá snaha, boli stále mladí, na to aj mali ten drive, ale nemali tú skepsu, ktorá človeka chytá neskôr, alebo také tie brzdy, ktoré človek chytí v 50-ke, 55, 60, keď zistil, že nedosiahol na niektoré svoje ciele. Takže bola to kombinácia veci. Neprišiel som vás demotivovať. Čakajú pred vami iné príležitosti. Snažím sa vysvetliť, že akýkoľvek tip, ktorý by vám dával niekto z posledných 20 rokov, si treba sám zobrať a dať si otázku, či sa to dá použiť na vašu konkrétnu situáciu. A aj z toho dôvodu som si povedal, že nebudem definovať tie konkrétne biznis príležitosti v mojej prezentácii, ale to, čo je nad tým. A nad tým je naša funkcionalita.
Bol som dotazovaný, aby som hovoril o úspechu a ten úspech za posledných 20 rokov mal rôznu podobu. Ja vám ukážem, čomu verím ja, aj poviem prečo. Pre mňa úspech má 5 oblastí, ale pre niekoho nie, nie pre každého. A poviem aj za tých 20 rokov, na začiatku to bolo primárne o peniazoch. Ten obrovský sen, ktorý človek mal, mohol realizovať vďaka peniazom. To znamená peniaze zarábať, vydávať, rozumne vydávať a investovať. Ale to je len jedna časť toho, o čom je celý život. Pre niekoho z vás možno vôbec podnikanie nebude to, čo by ste chceli robiť. Dokonca sa nebudete cítiť komfortne ani v nutnosti chodiť do práce. Mne sa to tiež nepáči, že vlastne musíme zarábať peniaze. Ono by to bolo lepšie, keby sme mohli jednoducho niekam prísť a povedať, dobrý deň, som veľmi dobrý človek, všetci to o mne hovoria, potrebujem 4 letenky na malé divy a chcem tam ísť so svojou rodinou. A oni by vám z toho okienka, jasne, samozrejme, my sme tak na vás dlho čakali, naozaj ste taký dobrý, ja som úplne najlepší človek. Babička minule išla cez prechod, ja som ju chytil za ruky a prešli sme spolu, ja som ju zachránil. Viete, aký som ja dobrý človek, tie 4 letenky si teda môžem zobrať? A predstavte si, oni sviniari, ne, oni chcú od vás eura. Že v princípe je nám jedno, aký si ty človek, máš alebo nemáš peniaze na to, aby ty si žil lepšie. Podľa mňa to je strašne nespravodlivé. Ale tak funguje svet. Nezmením ho ani ja, ani vy zajtra. Možno v budúcnosti to bude vyzerať lepšie, ale it's like it is. A preto na začiatku aj u mňa bol obrovským motivačným faktorom peniaze. Ale neviem, či tá téma zaujíma aj vás. Je tu niekto z vás, kto by chcel o kúsok viacej zarobiť peniazy, ako zarobil minulý mesiac? Poprosím ruku hore. Ďakujem pekne. Zišlo by sa každému. A je to úplne prirodzené, pretože za peniaze si plníme svoje sny a ciele. Pre niekoho môže byť ale veľmi silný životný motív, že chce mať funkčnú rodinu, že sa viacej vidí v tom, že si chce založiť rodinu, mať svoje deti, vychovávať ich, možno žiť mimo mesta. A preto, ak hovoríme o úspechu, pokladám za dôležité vám najprv definovať, čo ja pokladám za úspech, lebo to, čo pôjde za tým, súvisí s mojou definíciou úspechu a nemusí byť tvoja definícia úspechu. Ale veľa vecí si budeš môcť zobrať k sebe na tvojej ceste. Pre mňa, po tých 20 rokoch podnikania, začínal som oficiálne v roku 1992, prvú svoju živnosť som si otváral v roku 1994, prvú svoju firmu som zakladal v roku 1996, vo svojich 24 rokoch. Požičal som si peniaze od mojej mamy. Nepochopím, prečo mi ich požičala. To je fascinujúce, aká je tá materinská láska. Prišiel som za ňou, mama, húra, vykresil som jej svetlú budúcnosť. Nerozumela ani pol slova a dala mi 300 000 korún, čo boli jediné peniaze, čo za celý život dokázala s otcom vygenerovať a založila chatu, ktorú máme mimochodom na Jarabej, čo je to nedaleko. Ja váš región veľmi dobre poznám, lebo 30 rokov tady to prechádzam na našu chatu. A milujem tento región. No a mama to celé stavila na mňa. Keby mi to nebolo vyšlo, príde o celoživotné úspory. To znamená, že niektoré veci jednoducho nevysvetlíš. V roku 1996 v svojej detskej izbe zakladám akciovú spoločnosť a za požičané peniaze si kupujem auto. Bolo to veľmi logické rozhodnutie z mojej strany, pretože po aute som vždy túžil a najbližšiu splátku, ktorá bola cez 45 000 slovenských korún, som nevedel, čo zaplatím. A to bol hnací motor. Hovorím to preto, lebo ľudia sa ma často pýtajú, a čo bol na začiatku takým vašim motivom? Tak odpovedám, splatiť najbližšiu leasingovú splátku. Pretože keby som nesplatil, prídem o všetko. Tá akontácia bola dokonca 600 000 korún, si to pamätám. Ale pre dnešok je dôležité odpichnúť sa od toho, čo tým chcem povedať. Na začiatku tvojho podnikania ti môže pomôcť alebo nepomôcť tvoje okolie. Nemôže ťa to odradiť. Ak sa bavíme o prvej práci, možno nenatrafíš na dobrého šéfa, ale nemôže ťa to odradiť. Náš mozog, za chvíľočku o tom budem hovoriť, potrebuje neúspechy, aby sa učil.
Nepoznám v svojom okolí jediného úspešného človeka, ktorý by neprešiel určitými sinusoidami v rámci svojho podnikania. Pre niekoho z vás môže byť fantastická kariéra, cieľ, to, že chcete byť zdraví, venujete sa športu, berie vám to všetok čas, v budúcnosti sa stanete možno osobným trénerom niekoho. A preto hovorím, že neexistuje nejaká jednotná filozofia, ktorá označuje úspech. Môj najdôležitejší spoločník, Paolo Krupa, s ktorým spoluvlastníme Arku Capital, tak on nemá rodinu a jeho filozofia je biznis a šport. To je to, čo ho baví. Zvykne povedať, že mu stačia deti, ktoré majú jeho bratia, keď ich stretne raz za čas. Alebo keď sa stretne niekedy so mnou, mám dve dcery a teda hovorí, že jemu stačia tie problémy, ktoré s tým súvisia. Je to jeho filozofia a je tak šťastný. Každý z nás si nájde nejakú svoju cestu. To, čo som ale zistil ja na ceste za úspechom, že len samotné zarobenie peňazí ma nerobí šťastným a že som si všetky ostatné tie okruhy veľmi silno negatívne ovplyvnil. Takže si predstavte človeka, ktorý robí 16 hodín denne a vidí jedno jediné peniaze a prácu a kariéru, ktorú má pred sebou a dáva tomu obrovskú všímavosť. Všímavosť posilňuje, nevšímavosť oslabuje. To, čo si budeš v živote všímať, to pre teba bude existovať. To, čo si prestane všímať, prestane pre teba existovať. A preto som to zobrazil v takej vyrovnanej hviezde, lebo v okamihu, ako začneš dlhodobo posilovať niektorú tú oblasť, prestane ti fungovať iná oblasť. Som zrozumiteľný? Jak keby sa ti tá hviezda natiahla na niektorú stranu. Takže predpokladám, že poznáte v svojom okolí ľudí, ktorí vybudovali úspešnú firmu, ale prišli napríklad o vzťah, že sa rozviedli. Ono sa hovorí, že prvej žene vďačíš za bohatstvo a bohatstvu vďačíš za druhú ženu. Dámy, ja by som sa až tak nesmial pri tom. Ono... Záleží od toho, že... ktorá v poradí bude, že mne je to jasné. Ale tak opäť sledujem okolo seba život, že ľudia, ktorí znovu nemali to know-how, to šťastie, ktoré som mal ja, že som v správnom čase zachytil, že idem nesprávnym smerom, tak niektorý ten okruh na to môže doplatiť. Možno poznáte podnikateľov alebo zamestnancov, ktorí veľmi veľa pracovali až natoľko, že si zničili zdravie. Zase je to okruh zdravia a kondícia. Teda finálne som dospel k definícii môjho úspechu, že za úspešného sa považujem vtedy, keď dokážem mať harmóniu, vyrovnanosť v týchto piatich oblastiach. A teda dnes spoluvlastním viac ako 20 firiem v 4 krajinách, mám šťastné manželstvo, mám dve krásne dcery, jedna má 11 rokov, druhá má 14 rokov a snažím sa chodiť do fitka, športovať, zdravo sa stravovať, vyrovnávať tých 5 oblastí, ale nebolo to vždy tak. Kým som ja pochopil, ako uvažujú ženy, to je fascinujúci príbeh. Máte chvíľu čas? Okruh, rodina a vzťahy. Ja som bol absolútny pitomec. Workoholík, presne ako ho vo filme máte vykresleného, ktorý nevie o ničom inom rozprávať, uvažovať len o svojej firme a svojich aktivitách. Malo to jeden pozitívny aspekt. Aký? Ktoré okruhy rastli? Peniaze a kariéra. A vďaka tomu hurá, rozhovory s novinármi, paráda, Krištofovič, podnikateľ, ale doma? Pre moje deti v okamihu, jak dávam kľúč do zámku. Nie som podnikateľ, ani generálny riaditeľ, ale som kto? Otec. A niekto to má dané, ja som to nemal dané, byť dobrým otcom, musel som sa naučiť, musel som začať prepínať v hlave, Peter, prestaň klepať do toho počítača, vedľa teba vysielačka vysiela, malé deti. A to isté s manželkou, a to ma fascinovalo, pretože v tej mojej mape sveta si predstavte, postavíte barak s bazénom, krásne auto, dovolenky, myslíte si, aký ste King Kong, akože čo si King Kong som, prichádza domov King Kong. A cítite, že tá manželka to tak nezdiela, chlapi, teraz vám zachránim život, fakt niektorým. Poučenie neuveriteľné. Ako som sa naučil, tento príbeh sa volá, ako som sa naučil zašrobovať žiarovku. Viem
Páni, že sa vám tento príbeh bude zdať čudný, ale naozaj sa stal. Dámy, viem, že vám to bude blízke, už tomu rozumiem. Takže si predstavte, že vo vašej mape sveta sa naozaj veľmi snažíte. Oddriete to každý deň 12-14 hodín a doma stále cítite, že máte nejaké pnutie a potom v slabej chvíľke je vám vyhodené na oči, že tá žiarovka stále nesvieti. Napriek tomu, že už minimálne 62 krát ste dostali upozornenie predtým. Dámy, nám chlapom nemusíte pripomínať každého pol roka, že tá žiarovka není zašrobovaná. Ja som to nechápal. Takže boli narodeniny, kúpil som Mercedes, červená stúha, previazané. Manželka otvorila garáž, ja som bol vytešený, úplne, že najviac si vytešený. Otvorí, príde tam, aha, ďakujem. Pozerá, že ty to, akože čo, kde sme, ako? Jeden tip na knihu, volá sa 5 jazykov lásky a tá mi zachránila vzťah. Kedy som pochopil konečne, že moja manželka vie, že pre mňa je problém zašrobovať žiarovku. Vie, že to viem delegovať minimálne na 17 ľudí, ktorí by to dokázali spraviť. Ale ona to z vašej strany, chlapi, neuveriteľné, vníma tá ženská ako váš prejav lásky, že vy ste svoj komfort, svoje pohodlie, svoje manažerské schopnosti nevyužili, ale osobne ste dokázali v tej rodine zašrovať žiarovku. To bol aký večer v ten večer? Manželka, radosť, úplne doma, kľud, absolútne všetci vytešení. A si hovorím, tie roky, čo mám za sebou. A preto dnes mala byť prednáška o manažmente, o podnikaní, ale ak sa to rozsype, to, čo máš okolo seba, nebudeš vedieť postaviť ani firmu. Nebudeš vedieť chodiť do práce, aby si bol naozaj koncentrovaný a plný na výkon. A preto si myslím, že tá myšlienka stojí za jej šírenie, pretože ja som ju dostal ako tip od môjho známeho a pomohla mi pochopiť, že na ceste za úspechom budem niečo strácať a niečo získavať, že každý úspech niečo stojí a že sa musím rozhodnúť, čo som ochotný obetovať. A aj ty sa budeš musieť rozhodnúť, čo budeš ochotný na ceste za úspechom obetovať, či už v práci alebo v podnikaní. A nevždy ti to okolie bude rozumieť, ale naozaj častokrát je to medzi ľuďmi len o neporozumení, o tom, že nechápeme, prečo nechápeme. A to je zaujímavá vôbec tematika, ako funguje náš mozog, ako sa učíme. Chcel by som vám povedať niečo. Opýtajte sa ma. Peter, Aké sú fázy učenia? Poprosím vás o spoluprácu. 3, 4, 5. OK, sme v Bystrici a okolí chápem, že toto takto mi hovorili, že tam sú ľudia menej emocionálni. Tam musíš dať pozor. A ja nezdielam ten istý názor. Dávam ešte jednu šancu, ale iba tým, ktorí ste v pohode s tým. Dobre? Že ešte raz, 3, 4, Peter. Veď to vám chcem práve povedať. Fázy učenia sú štyri. Prvá fáza je nevedomá nevedomosť. Náš mozog pri svojej dokonalosti musí prejsť určitým procesom, kým sa naučí nové veci. Takže prvá fáza nevedomá nevedomosť vlastne označuje situáciu, v ktorej sa nachádzame x-krát za svoj život, keď nevieme, čo nevieme. Takže aj dnes, keby som prišiel a začal by som vám dávať tipy, ako podnikať, ako byť lepší zamestnanec, mnohých z vás by som netriafal, pretože vy dnes ešte neviete, čo neviete a nevedel by to mozog spracovať a zaradiť do tej správnej kolónky. A preto som vybral iba pár vecí a skôr sa budem snažiť vás nasmerovať na literatúru alebo na oblasti. Druhá fáza učenia sa volá vedomá nevedomosť. Je to okamih, kedy ti niekto povie, takto a takto tie veci fungujú a ty vtedy zistíš, aha, toto ja vlastne neviem, takže sa to musím naučiť. Tretia fáza je potom vedomá vedomosť, kedy tvoj mozog na vedomej úrovni danú činnosť vie vykonávať. A potom štvrtá fáza, tá
najľahšia pre tvoj mozog a pre teba je tzv. Nevedomá vedomosť. Väčšina ľudí nedokáže prejsť pri novej činnosti cez tie 4 fázy a zlyhá na tej ceste a nezažije, aké možnosti by mal, keby bol vo fázi nevedomej vedomosti. Na začiatku podnikania boli problémy viesť jednu pobočku. Dnes, po 20 rokoch, to prípada strašne smiešne. Na začiatku, keď budeš začínať akýkoľvek tvoj startup, akúkoľvek prvú výzvu, ktorú budeš mať pred sebou, bude sa ti to zdať strašne ťažké, lebo sa to zdá strašne ťažké tvojmu mozgu. Náš mozog potrebuje čas a tréning. Malcolm Gladwell vo svojej knihe Výnimočný to definoval, že náš mozog na to, aby dokázal riadiť excelentnú činnosť nášho organizmu, potrebuje 10 000 hodín tréningu. A preto vás chcem dnes požiadať, majte so sebou trpezlivosť. Máte pred sebou celý život. Zo dňa na deň nečakajte zázrak, lebo nepríde. Ak vám nevíde prvý pokus, to je tréning. Viete si predstaviť, opýtam sa vás, kto z vás športoval nejaký šport? Buď rekreačne, alebo závodne. Väčšina z nás. Predstav si, keď si prišiel na prvý tréning. Keď si prišiel na 101. tréning. Keď si prišiel na 1001. tréning. Na začiatku je tá činnosť veľmi ťažká, pretože mozog si musí vyjazdiť tzv. Mindway, myšlienkovú diaľnicu. Keď zvládneš tento proces, začne riadiť organizovanie tvojho tela v danom športe nevedomá vedomosť. A vtedy začne zažívať naozaj veľký fun. Nebudeš musieť nad tým rozmýšľať, tvoje telo bude ako keby samočinne regulované. A to len preto, že mozog dojde už do toho štádia, kedy nepotrebuje zapájať vedomú myseľ a nevedomá myseľ je ďaleko lepšia. Kam tým mierim? Aj pri podnikaní je toto isté. Prvý rok podnikania, druhý rok, piatý rok alebo desiatý rok bude z pravidla horší ako 20. Z logického dôvodu tvoj mozog nevie, čo nevie. Takže budeš robiť chyby, budeš najímať tých nesprávnych ľudí a z časti tých správnych, budeš robiť nesprávne rozhodnutia a potom dobré rozhodnutia. Tvoje prvé porady budú úplne katastrofálne, to ti viem povedať už dnes. Je to úplne normálne, pretože si nikdy poriadne porady neviedol. Tvoje prvé vystúpenia budú úplne zle, jak vo väčšine korporácií. Ale je to úplne normálne, ak si sa predtým na to nepripravoval. Cítite, kam mierim? Musíme mať trpezlivo sami so sebou. A tak ako možno na tejto škole si hovoríte, kedy už konečne skončím, aby som sa už nemusel učiť, ešte to len začne. Školy dnes nevedia, čo majú učiť mladých ľudí, pretože tam vonku prebieha to, čo v histórii ľudstva nemá obdoby. V roku 2010, myslím, bolo top 10 profesí v Anglicku takých, ktoré neexistovali 10 rokov predtým. Takže dnes, keď sa opýtate niekoho na ministerstve školstva, čo treba učiť 16, 17, 18 ročné deti, mladých ľudí, tak správna odpoveď by mala byť, fakt neviem. A môj tip je, učme ľudí postoj. Dnes nepotrebujeme vedieť hlavné mesta, nepotrebujeme vedieť dĺžku riek, lebo si to nájdete na Google alebo inom vyhľadávači, ale to, čo ľuďom chýba, je správny postoj k riešeniu problémov, správny postoj ku komunikácii, správne pochopenie toho, že musia na sebe pracovať ďaleko viacej tam vonku, ako počas štúdia na univerzite. A preto vám ďalší tip chcem dať, aby ste na sebe pracovali neustále, aby ste sa pripravovali na to, čo vás čaká potom v budúcnosti a vytvorili si svoj systém. Ja som ho nazval konštantne sa učiť a rásť a všimli ste si ho v tej ceste k úspechu ako jeden cíp. Konštantne sa učiť a rásť pre mňa znamená získať konkurenčnú výhodu. Ak budeš robiť to isté, čo robia všetci, ak budeš vedieť to isté, čo vedia všetci, budeš sa mať tak isto, ako sa majú všetci. Je to úplne jednoduché. Ak chceš hrať vyššiu ligu a chceš, aby tvoja firma bola lepšia, alebo chceš mať lepšie zamestnanie, musíš byť niečom iný. To je zrozumiteľné? To, čo je dôležité, odlíšiť sa. Nie byť rovnaký, ako sú všetci. V podnikaní to platí od teraz a navždy.
kto je rovnaký, kto je nudný, kto je ľahko čitateľný, kto je ľahko identifikovateľný v zmysle, to je taká normálna firma, tak taká normálna firma je otázka, či o 5 rokov bude ešte existovať. Svet sa neuveriteľným spôsobom mení a ty máš šancu držať s tým krok vtedy, keď si začneš študovať to, čo baví teba. Keď si začneš študovať ten tvoj obor, tú tvoju oblasť. Akým spôsobom máš šancu bojovať s týmito faktami, ktoré som sa naučil za 20 rokov podnikania z práci s ľuďmi. A to je taký môj darček pre vás, na čo budete opakovať tie chyby, ktoré som spravil ja. Tu je pár záverov, na ktoré vám dávam tip, dajte si pozor. Keď budete podnikateľ, alebo budete manažer, budete mať vlastnú rodinu, tam je tiež žena manažérom, tak tu je pár tipov. Psychológovia dnes sa zhodujú na tom, že od puberty sa človek zásadne nezmení. To je ten konflikt, ktorý vzniká medzi partnermi, keď sa spolu dajú dokopy. A asi to poznáte, že žena si myslí, že po svadbe toho chlapa zmení a chlap si myslí, že tá žena sa po svadbe nezmení a milili sa obidvaja. A človeka od jeho 15. veku veľmi ťažko zmeníte. Musel by zažiť veľmi silný emocionálny pozitívny alebo emocionálny negatívny stav, aby bol ochotný sa preštruktúrovať vnútri. A čo je fascinujúce, my počúvame častokrát názory našich mám a našich detkov a babiek, ale o mozgu sa ľudstvo za posledných 10 rokov dozvedelo až 90% všetkých informácií, ako funguje vlastne naša hlava. A toto súvisí určite s tým, čo si stále manažeri kladú otázku, Ježiš, ty moji ľudia. Čo mám robiť, keď ja mám takých ľudí? Nemoc zlatý, čo máš ty robiť, akých máš ty ľudí, ale keď ty budeš lepší, tvoji ľudia budú lepší. A preto vás vyzývam k tomu, ak v budúcnosti máte ambície viesť ľudí, ak v budúcnosti máte ambície podnikať, začínajte od seba. Vy musíte byť lepší, aby ste mohli robiť s lepšími ľuďmi. A ak budete vyberať ľudí a dá sa, nerobte kompromisy. Keď pocitovo cítite, že ten človek vám nesedí, neberte ho k sebe s tým, že si poviete, veď ja ho zmením. Hľadajte tých správnych ľudí, nemente ľudí. Každý z nás má ten mozog nastavený inak. Niekto je viac na čísla, bavia ho tabulky, baví ho pozerať sa na financie každý druhý deň, a z neho asi bude finančný riaditeľ, alebo keď bude mať svoju firmu, bude veľmi dobrý vo finančnom riadení firmy. A popri tom máte druhého, takého crazy, ktorý každý druhý deň vymyslí iný nápad, čo by bolo dobre spraviť keby. Tomu nedávajte excelovskú tabulku, on zošedivie ten človek. A problém teda vzniká vtedy, keď máte nesprávne očakávanie na daného človeka, ale ja som to tiež nevedel. Keď som mal prvého tichého investora, predložil mi takú záľudnú otázku, bolo to v roku 1996-7, že kde mám cash flow plán? Že kde mám čo? No cash flow plán. A hovorím mu, a môže so mnou po slovensky hovoriť? No, koľko predáme budúci mesiac? Veľa. Dobre, Peter, videl, že musí byť trpezlivejší. Dobre, čiže na to, aby sme stanovili, aký bude rozpočet firmy, potrebujem od teba, zodpovedného za obchod, aby si mi povedal, koľko predáš budúci mesiac. Hovorí Marek, netuším, ale veľa. Aj minulý mesiac som predal veľa. Dobre, a podľa čoho to vieme spočítať? Ja neviem. Ja jednoducho budem makať. 16 hodín denne, to ti sľubujem. Videl, že tá je cesta nevede. Tak sa ma začal pýtať ďalšie finančné otázky, ale ja som mu nerozumel. Nerozumel som reči jeho kmeňa. Mupu si piš si pi dapa vapať popo zopor, v tvo pojopom, žipi vo potepe, apa bipi, drupu hapa strapa napa, ropo zupu mepe lapa topo mupu, čo po tipi bupu depeš ropo sprapa vapať, čipi jepe presne topo, čo po opon ropo zupu miepe. Ropo zupu miepe tepe? Kto z vás mi rozumel? Asi polovica, pravidla taká je štatistika. Ostatní sa vás opýtajú, čo som hovoril.
V rámci vedenia ľudí je kľúčové si dať otázku, ako dobrí ste vy a podľa toho budú vyzerať ľudia pod vami. Z tejto časti sa lúčime s tým, že nejdeme ľudí meniť, nájdeme tých správnych ľudí na pozície a ak vám chýba nejaká schopnosť, musíte sa ju vy naučiť. Talentovaní zamestnanci potrebujú špičkových manažérov. Čím lepších ľudí budete mať vo firme, alebo čím lepších ľudí by ste chceli viesť, tým lepší budete musieť byť vy. Tá doba manažmentu, príkazného, direktívneho manažmentu sa mení práve v tom, že firmy si stále viac a viac vážia špičkových pracovníkov a sú ochotní im platiť viac a viac peňazí. Už Tomáš Baťa hovoril v minulosti, že ľudí je dostatok. Problém je s naozaj kvalitnými ľuďmi. A to je obrovská príležitosť pre teba. Dnes tam vonku trh dokáže ponúknuť, myslím, že v tomto regióne cez 700 pracovných miest pre nízku kvalifikovanú silu. Ale pre naozaj schopných ľudí sa tie miesta nevytvárajú ľahko, lebo ich je menej, ale ten dopyt, a to vám viem povedať ako spolumajiteľ firiem, ten dopyt je obrovský. Dopyt po schopných ľuďoch, ktorí vedia prevziať zodpovednosť a ktorí budú perfektne viesť svojich ľudí, tak ako to hovoria výskumy, talentovaní ľudia si totiž, ako čítaš v tom treťom bode, budú vyberať firmu podľa ľudí, ktorých budú viesť. To znamená, na jednej strane, pri nástupe do firmy, aj ty, keď pôjdeš na najbližší inzerát v budúcnosti, keď si budeš vyberať prácu, tak pôjdeš podľa toho, aká to je firma, akú ponúka možno stabilitu do budúcnosti. Ale tí najlepší ľudia pri výberku položia aj otázku, kto bude môj šéf. A podľa toho, kto bude tvoj šéf a akú budeš mať s ním afinitu, to znamená, ako zafunguje tá chémia, to rozhodne finálne o tom, ako budeš úspešný, ako budeš motivovaný alebo demotivovaný. Viem to posúdiť aj podľa toho, že práve posledné 2 roky som pracoval v korporácii v jednom projekte, čo bola pre mňa fantastická skúsenosť, kde som vedel porovnať moje myslenie podnikateľa s tým, ako fungovala daná korporácia. A musím vám povedať, že je to úplne iný svet. Svet, v ktorom som nevidel priestor pre rast talentovaných ľudí a ich motiváciu, kde viacej vyhrávajú pravidla, ako udržať systém versus ako budovať niečo, čo bude výnimočné, čo bude lepšie. Ja nehovorím, že všetky korporácie sú také. Vždy je to o ľuďoch, ktorí vedú dané firmy a vám držím palce, aby ste si našli k sebe ľudí, ktorí vám pomôžu, aby ste vyrástli a keď vy budete podnikať, aby vy ste boli taký človek, ktorý bude inšpirovať vašich spolupracovníkov na ceste k lepším výkonom. Čo mi dáva zmysel, ako som spomínal, je väčšia práca na sebe. Na prvom mieste sú knihy. V knihách je uvedené množstvo omylov ľudí, ktorí žili pred nami. Preto sa vás opýtam, ako vždy, auditoria, kto z vás v tomto roku, máme za sebou skoro 3 mesiace, prečítal aspoň jednu knihu. Poprosím ruku hore. Super. 2 knihy. Ďakujem, zatiaľ vyhrávate nad Nitrou z minulého týždňa. 3 knihy. 4 knihy. Vynecháme trilógiu 50 odtieňov šedej. Takže ešte raz. Priemerný Európan prečíta za rok 1,01 odbornej knihy, ktorá ho má niekde posunúť. Popri tom priemerný Európan strávi fascinujúce 4 hodiny denne pri ovládačke a skúša, že či nájde konečne niečo, čo ho zaujme v ten večer. Ale dnes sa aj televízia zmenila a sú to reklamy prerušované filmami. Kedysi to bolo opačne. Ale dnes, minule nám napadlo vo firme, že jaká je slovenčina výstižná. Že prepínaš kanál za kanálom. A dnes naozaj jedna za druhou je horšia a ešte horšia. A je fascinujúce, že človek to potrebuje k svojmu životu. Každý si vyberá svoju cestu. K tomu začína ale teraz útočiť Facebook. Začínajú útočiť všelijaké tie, vy viete lepšie. Nie, tie, ja neviem, všetky moderné technológie. Môžem vás poprosiť o jednu vec. Ja mám 14-ročnú dceru, ako som spomínal.
začína puberta určitého štádia a v snahe byť akože moderný táta by som potreboval selfie s vami. Hej? Lebo akože to je in tátko, keď donese selfie z návštevy Bystrice, bude neskutočne obľúbený v kolektíve. Mohol by som vás poprosiť jednu, druhú a tretiu, aby som dcere ukázal selfie? To musím nejak sebe prepnúť najprv, nie? Ste pripravení? Dobre. A dáte mi tam nejaký signál alebo niečo? Že tri, ja poviem 3, 4, cvaknem a vy vtedy, že hej, alebo niečo. 3, 4, teraz? Super. Teraz vás poprosím. Dobre, a mňa tam nejak není vidieť, jak potom... Teraz tam zase vás není vidieť. Čiže... 3, 4... Dík. No a teraz vy tuto, pravo. 3, 4, teraz. No, ďakujem pekne, vy ste vyhrali, ceny nemáme. Je fascinujúce, koľko, aké sú tie dve veci nevyvážené. Na jednej strane ľudia konštatujú dnes a stále, je stále viac a viac stresu, mám stále menej a menej času. A na strane druhej sa pozrite na štatistiky, ktoré hovoria o tom, že ľudia neuveriteľným spôsobom svoj život trávia na elektronických médiách, na televízore a nepracujú na sebe. Netvrdím, že to je jediná stratégia, ktorú môžeš použiť. Dávam vám tip zo svojej životnej praxe. 20 rokov ľuďom okolo seba rozprávam to isté. Pracujte na sebe viacej, čítajte viacej kníh, budete sa mať lepšie. Pretože na Slovensku nie je až také ťažké uspieť, odlíšite sa od druhých ľudí, keď budete mať iné znalosti. Okrem toho, ako povedal Viktor Frankl, zakladateľ logoterapie, správne slovo alebo veta v správnom čase môže zmeniť alebo zachrániť život človeka. Takže môj tip pre vás je ešte viacej pracovať na sebe ako doteraz a posuniem sa ďalej. Na čertovo kolo bude možno príležitosť niekedy v budúcnosti, kedy sa prepojí určitá rovnica, ktorá hovorí o informáciách, myslení, konaní a výsledkoch. Dnes z pohľadu času sa posuniem ďalej a pôjdeme do finále. S čím som sa stretol aj v korporátnom svete, aj v rodine, a určite ste to zasledovali aj vy, že ľudia sa odlišujú od seba, sú rôzne a rôzne reagujú. Vedecky je dokázané, že optimisti majú množstvo výhod v živote. Okrem toho, že sa im ľahšie žije, majú naproti tomu viacej úrazov. Neviem, či o tom viete, ale spravidla optimista neodhadne úplne správne všetky parametre a precení svoje schopnosti. Veľa ostatných znakov optimistu je však veľmi pozitívne pre jeho život, pre liečenie chorôb, pre lepší postoj k životu. A ja som si všimol, že ľudia sa vlastne podľa myslenia veľmi silno odlišujú v konaní. To znamená, že v živote sa stávame tým, na čo najčastejšie myslíme. A ak tvoja myseľ bude od rána generovať problémy, budeš mať problémy počas dňa, budeš ich mať celý týždeň a budeš ich mať aj za mesiac. Všímavosť posilňuje a nevšímavosť oslabuje, a to preto, že náš mozog potrebuje filtrovať. Váš mozog, môj mozog, náš mozog získava 7 plus minus 2 informácie v každom čase. Keď vám to poviem v metafore, náš mozog je schopný prijať informácie vo veľkosti fotbalového ihriska, čo je myslím 90 x 120 metrov, ale musí vám zapnúť filtre, ktoré vám zmenšia prijímanú informáciu na veľkosť malej poštovej známky. A to kvôli tomu, aby sme si nemuseli uvedomovať, že teraz tu ľavým uchom počujem, ako toto svetlo hučí, alebo že tu niečo buchlo, alebo tam niečo padlo. Váš mozog celý život bude filtrovať. A podľa vašich hodnot, vašich priorít a vašich cieľov vás bude navigovať tam, kam sa chcete dostať vy. A to najsilnejšie, čo som si za 20 rokov podnikania zobral k srdcu, že bolo jedno, aké boli vonkajšie okolnosti, podstatné bolo to, čo môj mozog mi priniesol na ceste za zvládnutím daného problému. A to je veľmi, veľmi
silná myšlienka, ktorej som neveril pred 20 rokmi, lebo som nevedel, čo neviem. Dnes vám to skrátim, mohol by som tu dávať prednášky, aké sú dôkazy. Je to jednoducho tak. Nie okolnosti, ale reakcie na okolnosti určujú náš život. A ten, s kým spolupracujem v tejto veci a koho rád používam ako príklad, je veľmi úspešný paraolympionik Jan Koriapoš, ktorý bohužiaľ mal, tiež je z tohto regiónu, neviem, či viete, a vo veku medzi 20. a 25. rokom života mal autonehodu, zostal navždy ochrnutý na vozíku a máme takú dohodu, že môžem používať tento príklad. Predstavte si, že by Jano tu bol dnes s nami a opýtam sa vás predtým, má niekto z vás nejaký problém aktuálne? Poprosím ruku, nejaký problém, ráno sa zobudíš, niečo riešiš. Ďakujem za otvorenosť. Väčšina z nás identifikuje, že má nejaký problém. A teraz si predstavte, že by sme vyzbierali všetky problémy z tejto miestnosti. Naozaj všetky. A povedali by sme Janovi, Jano, my zoberieme len jeden jediný tvoj problém, ktorý identifikujeme a dáme ti 150 našich problémov. Berieš? Čo by asi s vysokou pravdepodobnosťou Jano Riapoš odpovedal? Dajte sem vašich 150 a zbavte ma tohto jedného, ktorý tu je podo mnou. A teraz, keď sa opýtam, máš nejaký problém? Vždy je otázka definície problému v porovnaní s čím. V porovnaní s čím porovnávaš to, čo pociťuješ v danom čase ako problém. To, že niektorí ľudia majú problém permanentne, to je zase druhá vec a možno niekedy inokedy. Pozrie von, vonku prší, ježiš, dneska prší. Pozrie von, vonku teplo, ježiš, dneska je teplo. Tak čo chceš potom? Keď je teplo, je zle, keď prší, je zle, stále jednoducho zle. Posledné dva obrázky. Z mojej skúsenosti vyplýva, že úplne najpodstatnejšie je to, ako ty vidíš sám seba a že to je to, na čom máš pracovať, aby si dokázal nájsť v sebe tú silu, lebo keď hľadáš pomocnú ruku, nájdeš ju na konci svojho ramena. Je pravda, že každý z nás má nejaký svoj ťažký údel, niečo, s čím bojuje, ale to je to, čo ti má pomôcť, aby si to prekonal a posunul sa ďalej. Náš mozog sa nevie učiť z úspechov, pretože vtedy je každý najlepší teraz, ako sa mi darí. Náš mozog sa učí práve vtedy, keď máš neúspech, keď máš niečo, čo musíš prekonať, keď ťa to núti, aby si bol lepší, aby si bol mimo zóny tvojho komfortu, vtedy rastieš. Za chvíľu budete mať pred sebou životné rozhodnutia, kam ísť po škole, či začať podnikať. Nechajte tomu voľný priebeh. Podstatné je mať vysnívanú tú métu, ktorá je ďalej. A dôverujte sami sebe, svojej intuícii, svojim rozhodnutiam na tej ceste a ono sa to postupne vyprofiluje. Snažte sa hľadať odpoveď na otázku, čo vlastne chcem. A potom ten mozog vám pomôže, aby ste sa dostali tam. Dávam vám tip, čítajte o úspechoch druhých ľudí, čítajte o know-how, ktoré musíte mať ako manažer alebo podnikateľ. Pracujte na sebe viacej ako priemerný Slovák a budete sa mať lepšie ako priemerný Slovák. Naozaj život môže byť taký krásny, keď máte viac peňazí, môžete pomôcť sebe, môžete pomôcť druhým. Alebo keď sa naučíte byť lepší rodič alebo lepší partner. Alebo keď niekomu pomôžete, aby schudol 10-20 kilo, čo bola jeho životná trauma a vy ste boli ten impuls, ktorý mu pomohol. A ak ráno pôjdete do zrkadla sa pozrieť, je dôležité, či tam uvidíte niekoho, kto to vzdal, alebo niekoho, kto má naozaj pred sebou výzvy, ktoré bude v budúcnosti zvládať. Ďakujem vám veľmi pekne za túto možnosť. Ak máme priestor na otázky. Áno. A raz, dva, tri, idem. Tak ja, kým sa z nich zorientujem, práve sme ich zbierali, aby som sebecky dal hneď prvú, čo mňa zaujíma. Ako sa vysporiadávate, alebo ako ste sa vysporiadali, alebo stále čelíte teraz tomu modernému slovu prokrastinácia, definujeme to vlastne odkladanie veci, alebo respektíve človek si vyberie menej tie podstatné, menej tie prioritné veci a odkladá tie podstatné. Ako ste sa vysporiadali s týmto, alebo či tomu stále čelíte a nejaký recept? Tréning, sebadisciplína. No, možno by človek chcel počuť niečo iné, ale všetko je o vašej sebadisciplíne. Na ceste za veľkým úspechom jednoducho musíš byť tvrdší na seba ako kdokoľvek iný. A bodka. Všetko ostatné sú podľa mňa keci, ale logicky je to o tréningu. To znamená, 10 rokov dozadu som aj ja mal
tendenciu viacej tomu podliehať. Ale čím máte väčšie ciele, väčší tlak, musíte s tým prestať, lebo v opačnom prípade vás to dobehne vo forme zlého výsledku. Uh-huh. Jasné. Takže, ako by ste definovali leadership? Čo je to podľa vás? To fakt? Neviem. Som z toho domotaný za celý život, pretože určité obdobia som bol líder, určité obdobia manažer, podľa toho, ktorú knižku som práve čítal. A finálne si myslím, že človek by mal spoznať sám seba. Je jedno, akú nálepku tam dáte, akú definíciu. Zase z pohľadu funkčnosti mozgu, niektorí z nás sú nastavení viacej na vecné riešenie problémov. To sú pre mňa manažéri. A niektorí z nás sú nastavení viac pozitívne a optimisticky a vidia o kúsok ďalej, to sú pre mňa lídri. Dobrá firma by mala mať zastúpené obidva tieto typy ľudí, pretože je veľmi zriedkavé, ak stretnete človeka, ktorý má obidve tieto charakteristiky v sebe. To znamená, že dokáže byť hlavou v oblakoch a nohami na zemi. Je to naozaj zvláštnosť. A myslím si, že veľa firiem skončilo na tom, že líder nevedel byť manažérom alebo najať správnych manažérov, alebo že manažér zabil svoju firmu cez tabulky, excely, a prísne pravidlá, systémy a chýbala tam šťava, chýbala tam emocionalita, chýbalo to nadšenie pre niečo, čo dodáva tej firme líder. Čiže prešiel som aj ja tým, že som hľadal v knižkách odpoveď túto. Uvidíš sám v živote, k čomu viac inklinuješ a potom je veľmi dôležité sedieť na správnej stoličke. Líder nemôže byť manažérom a manažer nemôže byť lídrom, ak by som to poučkovo zobral. A počul som vo vašom videu, že ste za mladá behali po dlhých dieloch a ponúkali ľuďom od dverí ku dverám stavebné sporenie. Môžete mi opísať vaše pocity, čo ste pociťovali, strach, odhodlanie, otáznik? Jasné, úplný pitomec som bol pre celú rodinu. Tak si predstav, ideš po dlhých dieloch, prejdeš cez tie prvé dvere, lebo vtedy sa ešte dalo, dnes sa nedostaneš. Vyviezol som sa na 7. poschodie, crn, zazvoním na dvere, otvoria sa dvere. Dobrý deň, prajem, moje meno je Krištofovič, Peter Krištofovič. Mám na vás jednu otázku. Čo ste spravili preto, aby ste si zabezpečili štátnu prémiu na váš byt? Pani na mňa pozerá, je útorok 17.30, nikto doma, zlakne sa, úchyl, blázon, neviem kto. A ona reaguje, a čo vlastne, o čo ide? To vám chcem práve povedať, určite uznáte, že na tak vysoko zaujímavú tému potrebujeme viacej času a kľud, preto môj návrh, dohodníme si stretnutie. Otázka je len, kedy to vám lepšie vyhovuje. Je vám lepší útorok alebo vo štvrtok tento týždeň? Najlepšie bude, keď pritom bude aj váš partner. To som si vymakal tú technológiu, pretože som zistil, že keď si dohadujem termín, tak tie dámy, ktoré boli samé doma s malými deťmi, mali obavu, o čo mi ide, tak som vycibril tú techniku a som tam dodal a najlepšie bude, keď pritom bude aj váš partner. Vtedy sa úspešnosť dvihla skoro na 90%. Áno, začínal som tak, som za to vďačný kvôli všetkému, čo som sa naučil, aj kvôli tomu, že som si všimol, že ak ľudia nevedia zaškatulkovať, čo vlastne robíte alebo čím sa živíte, tak má s tým problém aj najbližšia rodina. Aj moja mama hovorila, Peter, ale dávaj si pozor. Ja hovorím, dobre, mami, budem si dávať pozor. Ja neviem, či myslela, aby ma niekto neprepadol na tých dlhých dieloch, ale áno, po tom, čo som predával svetre na burze, trička, knihy na ulici pri Manderláku v Bratislave, tak som sa živil aj jednu dobu predajom finančných produktov u ľudí. Je niečo vo vašom živote, čo ste ešte nedosiahli? Mrzí vás to a chcete to dosiahnuť? Nemrzí ma to, lebo ešte neviem všetko identifikovať, čo by som chcel dosiahnuť. Ešte neviem, čo všetko neviem. A do budúcnosti sa teším na tú cestu. Hej, cieľ je cesta, cesta je cieľ. Čím väčšie ciele si dáš, tým väčšie nároky to na teba bude klásť a tým sa stávaš iným človekom, pretože sa naučíš veci, ktoré priemerný človek nevie. Áno, je to väčšie odriekanie, je to ako v športe. Ak chceš hravať dedinskú ligu, nemusíš toľko trénovať, ako keď chceš hrať prvú ligu. A takisto to je aj v podnikaní. Ak chceš mať malinkú firmu, niekde lokálnu, tak veľa z tých vecí, o ktorých ja som dnes hovoril, nemusíš hnať až tak na hranu. Takže dnes pre svoj ďalší život, pre ďalších 20 rokov,
som si naplánoval niekoľko vecí, niekoľko väčších projektov a princíp ale som vám už prezradil. Balance 5. Žiť v harmonii piatich oblastí, aby ma život bavil. To je dvojotázka. Dá sa ešte niekde zohnať tvoja kniha? A druhá otázka, prečo si skončil robiť motivačné školenia Úspech City? Kniha moja momentálne sa nedá zohnať žiadna, si myslím, ale v budúcnosti by som chcel napísať knihu práve o tých skúsenostiach za 20 rokov a niekedy, čo ja viem, za rok, za dva, podľa toho, ako sa vyhnem prokrastinácii a prestanem to odkladať, tak ju napíšem. A druhá otázka bola, prečo som prestal robiť tie semináre? Mal som obrovský projekt spojený s korporáciou a nebolo kedy. Takže som sa tomu nevenoval, ale je mi to blízke a vrátim sa k tomu v krátkej dobe. Aký máš názor na multilevel marketing? Multilevel je ako pištol. Buď ti slúži na obranu, alebo niekomu môžeš ublížiť. To znamená, je veľa firiem, ktoré sú veľmi dobré, majú prepracovaný systém vzdelávania, umožňuje ľuďom popri zamestnaní alebo popri škole sa naučiť niečo nové. Ja som, ako som spomenul, začínal takisto. A potom sú takisto firmy, ktoré nezvládnu ten celý organizmus a môžu ľuďom ublížiť. Čím dokážete svojich ľudí získať pre realizáciu vašich cieľov a vízií? Je to schopnosti nadchnúť, schopnosti presvedčiť. Vždy som sa snažil viac ľudí ťahať, ako tlačiť. A z pozície šéfa byť viac ten, ktorý vedie zdieľaním a lídrovstvom, ako ten, ktorý prikazuje. A myslím si, že ľudí v mojich firmách baví to nasadenie a to nadšenie, zapálenie pre naše veci. A to tých ľudí strhne. Ak chceš druhých zapalovať, v tebe musí horieť. Tá emocionalita ide od šéfa vždy. Aký je šéf, taká je firma. Aký je váš názor na kvalitu finančného sprostredkovania na Slovensku? Negatívny. A čo nesmie chýbať človeku, aký napríklad, neviem, ktorý by chcel vybudovať rovnako úspešnú firmu ako vy? Aký by to musel byť človek? Mm-hmm. Tvrdohlavý. Čo nesmie chýbať takému človeku? Vytrvalosť. Vytrvalosť, tvrdohlavosť. No tvrdohlavý by nemusel byť zase, ale vytrvalý by mal byť určite. Mávate stavy, že nevládzete, nemáte chuť ísť ďalej, nemáte energiu, čo vtedy robiť? Stalo sa mi to niekde okolo roku 2007, 8 po obrovskom úspechu, ktorý sme mali. Akurát, že som to nevedel identifikovať. Možno ste niektorí z vás čítali o takom stave, ktorý psychológovia definujú ako vyhorenie. A ja som si vždy robil z toho srandu, že prosím, tebe sa to nemôže stať, veď stále ideš jak duraselka a život ťa baví, paráda, hura. Ale myslím si spätne, že taký rok, dva, ale bližšie k tej 40-ke som prešiel takým obdobím, len som nevedel, že sa nachádzam v tom období. Ono, že vraj aj 40-tníci majú nejaké problémy sami so sebou, tak by som to schoval do takého balíku, ktorý ma postihol. Ale finálne, čo som s tým spravil, začal som trénovať každý deň kliky a brúšaky. Neviem, prečo to bola moja stratégia, nehovorím, že opakujte to vy. Bolo to úplne extrémistické, keď som bol na oslave 70. narodenín Milana Zeleného, čo je môj coach a mentor, tak v prestávke, ktorá bola v programe, som odbehol na izbu, odcvičil som si a vrátil som sa naspäť medzi hosti odpočinutý a mal som to pre seba ako test seba disciplíny, takže pri tom, ako mi hlava riešila, čo sa deje, nedeje, som sa zameral na dennej báze na konkrétnu činnosť, ktorá mi dávala pozitívny feedback, a keď som dokázal urobiť tú svoju cvičebnú jednotku. A toto trvalo rok a pol. Rok a pol som cvičil dennodenne. Vynechal som možno nejakých 30-40 dní za celé to obdobie. A potom druhú vec, čo som spravil, opäť som sa vrátil k tej redefinícii piatich okruhov, čo je pre mňa dôležité. Prestal som toľko pracovať, viacej som sa začal venovať rodine a to mi veľmi, veľmi pomohlo. Že poznám ten pocit, nie je to nič príjemné, a myslím si, že to nesúvisí s tým, koľko máte alebo nemáte peniazy, ale s tým, ako človek
stratí nejak ten hlavný cieľ, za ktorým ide. Akú literatúru odporúčate na seba spoznávanie? Je veľmi, toto je veľmi široko pojatá otázka, pretože naštudoval som viac ako 200 kníh a tie rozdelím do nejakých kategórií. Takže ten, kto tú otázku položil, by musel bližšie určitú kategóriu, konkrétnejšie, kde pociťuje deficit. Ale to si viete pomôcť sami. Dnes už v knihkupectvách naozaj človek zoženie veľmi veľa vecí. A ak viete anglicky, na Amazone kúpite staré, nové knihy. Vždy v tej oblasti, v ktorej chceš byť lepší, tak tam začni študovať. A v princípe do 5 rokov sa vieš stať expertom na slovenské pomery a veľmi ti to vie v živote pomôcť. Lebo v škole sa v princípe učíme väčšinu vecí, ktoré nikdy nepoužijete. A čo je dneska, aký deň? Streda, štvrtok, čo je? Útorok. Zajtra máte školu? OK. A súčasná kríza na Ukrajine a dopad na vaše podnikanie? Ako dnes sme mali reporting s môjim spoločníkom na Ukrajine cez Skype a situácia je tam naozaj zlá. Rozčuluje ma to aj ako ľudskú bytosť, že tam zbytočne ľudia trpia kvôli politikom a geopolitickým otázkam a riešeniu biznisu a tak ďalej, lebo za tým konfliktom je niekde nejaký skutočný dôvod, ktorý sa rieši. Mne to zobralo za posledný rok niekoľko 100 000 eur v jednej z mojich firiem, len na kurzovom rozdieli. Dnes je ukrajinská hryvna trikrát po sebe devalvovaná, čiže stratila niekoľko 100% svojej hodnoty a teda ten zárobok, ktorý sme tam mali, dneska je trikrát nižší, ako bol pred vypuknutím tohto konfliktu. Ďalšia vec je, že keď vám bomba na východe Ukrajiny zničí pobočku, tak už asi začína byť problém. Na začiatku sme to naozaj brali tak ľahšie. Máme cez 40 pobočiek na Ukrajine. Plus tam vlastníme nejaké pozemky, fabriky. Je tam ťažká situácia teraz a ubližuje nám to. Je mi to ľúto práve preto, že som si obľúbil Ukrajincov. Sú to veľmi, veľmi milí a pracovití ľudia. Naučili ma piť vodku. To je normálne, to je technológia, nesmiete sa, to musíš vedieť, aby ti to neublížilo. A hlavne, keby ste pili s niekým, kto vám hovorí, kombinuj vodku s pivom, vedzte, že to není váš priateľ. To je... Držím im palce. Čím skôr tam bude lepšie, tým skôr opäť obrátime naše firmy a budeme rásť. A som optimista, nemôže to trvať väčšie. Z akých zdrojov čerpáte informácie o ľudskom mozgu? Čítam. Čítam knihy, čítam štúdie. Ako som vám spomínal, za posledných 10 rokov, vďaka technike a technológii, ktorú ľudia ovládli v medicíne, sa podarilo objaviť tajomstva, ktoré ľudia nevedeli o ľudskom mozgu zistiť. Napríklad, čo ma fascinuje, ľudský mozog je schopný seba obnovy. Má určitú elasticitu. To znamená, ak sa stane určité poškodenie mozgu, tak tréningom, cvičením ten mozog dokáže nabrať skoro až 100% svojej pôvodnej funkcionality, čo sú úžasné veci. A prečo sa tým zaoberám? Práve preto, že mi došlo, že ten vnútorný hlas, ktorý každý deň ráno ti štartuje, keď sa zobudíš, tak to je tvoj najväčší priateľ alebo nepriateľ. A ten je riadený tvojim vedomým a podvedomým. Čiže čím lepšie budem rozumieť sám sebe, tým mám šancu lepšie vychádzať s druhými ľuďmi. Pre mňa spravidla človek, ktorý je nepríjemný na druhých ľudí, mi iba hovorí, že mám so sebou problém a kričím o pomoc. Preto je taký. Inak človek nemá dôvod byť zlý na druhých ľudí, ak je v pohode. Ak je na poriadku. A dávam ten tip aj vám, psychológia je úžasná, komunikácia a veľmi, veľmi vám to môže pomôcť aj do civilného života. Strašne veľa konfliktov v rodine je len preto, že chýba tá technológia, ako sa vyhnúť tomu konfliktu. Moja manželka sa sťažuje, že so mnou je veľmi ťažké sa pohádať, pretože ja sa rozhodujem, kedy sa pohádame. Ja to vás ženské zjavne neúplne teší. Ja by som sa ešte opýtal otázku,
Na Slovensku to podnikateľské prostredie je, aké je, dokonca vyvíja sa, ako sa vyvíja. Žiaľ, veríte na milionárov alebo miliardárov v kontexte slovenského podnikania? Keď si spomeniete, keď boli koruny, bola to veľmi taká ľahká a populárna téma, pretože milionárom na dnešné pomery znamenalo byť človekom, ktorý dokázal vygenerovať 35 tisíc eur. A už bol milionár na slovenské koruny. Dnes sa akosi pozabudlo na to, že rátame v úplne inej mene, takže aj keď novinári niekedy kladú otázku o milionároch, v princípe hovoria o človeku, ktorý vygeneruje minimálne 31 miliónov korún, aby to bolo 1 milión euro, alebo 32 miliónov korún. A čo si myslím, že není fér. Nie je fér voči množstvu ľudí, ktorí v tom starom ponímaní dokázali fantastický úspech, dokázať zarobiť 2, 3, 4 milióny slovenských korún, je perfektné. Pred 10, 15 rokmi by sme hovorili o tom, že to je mega úspešný človek. Dnes 1 euro pomaly nič neznamená. Čiže dnes verím na to, že ľudia by možno menej mohli rozmýšľať nad tým, ako sa to počíta, a viacej sa snažiť vytvoriť nejakú hodnotu, vytvoriť pre seba, pre svoju rodinu firmu, ktorá ich živí, alebo si privyrábajú, zamestnávajú dvoch, troch, piatich ľudí. To je perfektné. To, že to vláda, štát nepodporuje a tak ďalej, to je zase, a v jakom sme prostredí. Ale finálne sú to keci. Koho zaujíma, aké je prostredie? Keď nemáš možnosť to zmeniť, tak musíš hrať s tými kartami, ktoré si dostal rozdané. Takže moja filozofia bola vždy, buď sa odtiaľ to odsťahuj. Alebo vytvor prostredie. Alebo nepindaj. Uh-huh. Hej, hraj s tými kartami, ktoré si dostal, makaj na sebe, snaž sa presadiť. Ale či verím na miliardárov? Neverím. Lebo by museli byť v eurách. A keď otázka na milionárov v eurách, dá sa to, ale s obrovským časovým horizontom, podľa mňa 15-20 rokov, tak ako je to vo vyspelých kapitalistických krajinách, či sa nám to páči alebo nie, náš trh sa štandardizuje. Takže aj tie odchýlky medzi tým, ako sa dalo rýchlo zbohatnúť a čo treba dnes preto spraviť, je to násobne ťažšie. Ak nevymyslíte niečo fantastické na internete, s čím dokážete preraziť na väčšom trhu, tak je malá pravdepodobnosť, že človek vygeneruje niečo za 5-7 rokov. Veď za 5-7 rokov v podstate v klasickej oblasti podnikania je firma stále ešte vo fáze, kedy ju len budujete. Tomáš Baťa budoval 20 rokov svoj systém vo firme, kým mu tá firma začala násobne narastať. Mm. Hovorí sa dosť často o Slovákoch alebo o ľuďoch na Slovensku, ktorí chcú podnikať, že takú nálepku máme, že proste Slovák chce rýchlo zbohatnúť. Je to tak? Je netrpezlivý alebo je to tak všeobecne všade? Ja neviem, prečo máme potrebu ako Slováci sa dehonestovať, prečo máme potrebu stále hľadať to, v čom sme akože iní, akože horší. Myslím si, že je to úplne chybný mindset. Z pohľadu toho, o čom sme sa bavili, ak celý tento národ bude veriť tomu, že za nič nestojíme, tak plus 5 rokov, plus 10 rokov za nič nebudeme stáť. Ale ak si sa pozriete na to, čo dokážu naši športovci pri podmienkach, v akých športujú, čo sa postupne darí ľuďom, však 300 tisíc Slovákov robí v zahraničí. Na veľkosť národa, to je neuveriteľné číslo. To, či sú Slováci takí, ako definujete, ja neviem. Tých Slovákov, ktorých ja poznám, tak pracujú na sebe, vy ste takisto jedni z nich. Čo ale viem, a to je blízke snad všetkým ľuďom, ľudia preceňujú, čo môžu dosiahnuť krátkodobo, ľudia podceňujú, čo môžu dosiahnuť dlhodobo. A teda určitá netrpezlivosť, alebo to, že chcem zbohatnúť rýchlo, je skôr blízka podmienkam, v ktorých sa nachádzame, a menej je blízka vyspelým krajinám, kde štvorgeneračne existujú firmy. Takže my máme len iné myšlenkové vzorce, žijeme v inom prostredí, a preto ja by som to nevnímal úplne negatívne.
Niektoré príležitosti tu vôbec za 3, 5, 7 rokov nebudú. Takže to, ak je niekto netrpezlivý, ale poviem zdravo netrpezlivý a je fokusovaný na peniaze a na úspech, je v poriadku, ak následne v podstate rozširuje svoj biznis. Ale je to asi hodne individuálne. Od prípadu k prípadu, kedy je to negatívne a kedy je to OK. Ja mám poslednú otázku. Keď sa tak pozrete spätne na celý ten vývoj, na celú tú históriu podnikania vášho, čo by ste urobili teraz s vašimi vedomosťami ináč, alebo aký chyby by ste sa vyvarovali, keby ste to mohli vrátiť späť? Vydržíte ešte 3 hodinky? Strašne veľa chybu robíte. A teraz z toho vyťahnuť iba jednu, mohol by som vybrať tú, v ktorej som mal najväčšiu finančnú stratu. V Rumunsku v roku 2007 si môj manažment postavil paralelnú firmu vedľa mojej firmy. Išli ma oklamať, dozvedeli sme sa o tom, zrušili sme na minútu 200 pracovných miest, prepustili sme ľudí, zavreli sme firmu, všetky zúčastnené strany prehrali. A namiesto toho, aby bol biznis, ktorom sme mali firmu spolu s Rumunmi predať za 7,5 milióna eur, sme všetci mali stratu. A keď som to spätne analyzoval, kde bola chyba, tak možno jeden jediný rozhovor, ktorý by som bol ochotný spraviť s tou protistranou, to mohol celé zachrániť. Ale v danom čase som to vyhodnotil tak, ako som vyhodnotil a už to nikdy nevrátite naspäť. Ale dnes som to už hovoril, človek sa nesmie báť robiť chyby. Nikto z nás není dokonalý a skôr je to o tom, aby si tú chybu nezopakoval potom druhýkrát, aby si hľadal stále lepšie a lepšie riešenie, ako si použil predtým. Ale problém je v tom, že od malička, od školstva sme vychovávaní cez chyby. Nás vlastne učitelia a rodičia naprogramujú, že my sa bojíme robiť chyby. Za mojich čias, keď si písal písomku, tak ja neviem, ako je to dnes v školstve, ale keď som ja chodil do školy a urobil som nejakú písomnú prácu, tak červenou farbou, aby to bolo dobre vidieť, boli identifikované všetky chyby, ktoré som spravil. V diktáte, hej, mekej, tvrdej, príklad. Ináč to je čo za... Dobre, mekej, tvrdej, niekedy na budúce. A teraz si predstav, že tvoje dieťa prinesie zo školy diktát, v ktorom má 3 chyby. Tak to poviem metaforicky, 97% obsahu napísalo dobre, a v 3% sa zmýlilo. Náš systém upozorňoval na tie 3%, ktoré to dieťa urobilo zle, namiesto pochválenia za tých 97%, ktoré boli spravené dobre. To isté sa dialo medzi rodičmi a deťmi. Keď prišlo domov dieťa a povedal som, mám dnes 1, 2 a 4, ktorú známku so mnou riešili moji rodičia? Okamžite 4, to znamená 1 a 2 sa prehliadala, veď to je normálne, však som po nich, a 4 bolo po kom to ty máš? Čo sa udialo, že ty máš 4? Ale ja ako človek som bol programovaný, ak prinesiem 4, mám veľkú všímavosť. Ak mám 1, 2, nikto to nerieši. A teraz si predstavte, koľko tých interakcií zažije mladý človek, kým dospeje, a tak si vlastne uvedomíme, že sme programovaní cez negatívne podnety a na základe toho náš mozog sa bojí robiť chyby. Je to vnímané v spoločnosti ako niečo negatívne. Všimnite si médiá. Človek urobí 10 dobrých projektov, jeden zlý, o ktorom sa bude písať. O tom, ktorý vám nevyšiel. Lebo tak to nejako funguje. Ale zase, buď s tým človek dokáže žiť, berie to, takto funguje život, naučí sa niečo nové a nájde si svoju cestu, alebo sa tomu poddá, bude sa na to vyhovárať a povie, my sme boli zle vychovaní, teraz tá generácia má výhodu a keby ja som mal iných rodičov a keby som žil v inom meste, ale to je hlúposť. Peter Krištofovič. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi krásne. Ďakujem veľmi pekne. Ja už len na záver znova iba poviem to, čo som povedal na začiatku, zadobe.sk. Píšte nám, prosím vás, keby ste chceli, alebo mali aj nápad nejakého hostia, ktorého by ste tu chceli pozvať, napíšte nám, zaoberáme sa tým, takže ďakujem vám ešte raz za vašu účasť.